Ukážeme si, ako namodelovať takéto srdiečko. Srdiečko sa skladá z 2 úsečiek a 2 kružnicových oblúkov. Výška vytiahnutia bude 1. Veľkosť úsečiek je 20, veľkosť oblúkov je 20 priemer. Takže vytvoríme si náčrt, urobíme si srdiečko z 2 úsečiek, kde nastavíme, aby tieto 2 body boli totožné. Nastavíme, aby tento bod bol totožný s počiatkom súradnicového systému a výška úsečiek, aby bola 20. Jedna úsečka a druhá úsečka. Číslo si presunieme. Nakreslíme 2 kružnicové oblúky a vieme povedať, aby tieto 2 body boli totožné. Tieto 2 body boli totožné a aj tieto 2 body, aby boli totožné. Potrebujeme ešte zaväzbiť stred krúžnic, takže vertikálna vzdialenosť tohto stredu od počiatku súradnicového systému je 20 a horizontálna vzdialenosť tohto bodu od tohto bodu je 20. Čo ešte potrebujeme, je nastaviť veľkosti kružnicových oblúkov a to máme priemer je 20 v jednej kružnici a 20 v druhej kružnici. Máme správne nakótovaný tvar srdiečka, dáme close, vytiahnutie na 1 mm. Srdiečku vieme nastaviť farbu